Všetko bolo odrazu. Odrazu nevieme, čo sa to tu deje. Ako si naraz ovinie nás ten pocit beznádeje. Štipľavý, bolestný, tmavý ako mrak. Keď chcete len pred všetkým sklopiť dolu zrak. Tá choroba kvári, vrta, neskutočne bolí. Náš život dostáva sa do odlišných rolí. Nesmiete sa vzdať v žiadnej ťažkej chvíli, bo dokážete viac, až nad ľudské sily. Nekonečne dlho trvá, až poviete si nech. A strieda sa smiech s plačom a s plačom smutný smiech. Všetko sa vo vás rúca a bolesť srdce chveje. Spoznávate chuť strachu a ľudskej beznádeje. Je ťažké prijať koniec, utápať sa v žiali, hľadať pomoc, zázrak v hmlistej tmavej diali. Keď vyhasína duša, bledne oheň zápaliek. K vám prichádzajú bytosti dať zázračný liek. Dve ženy, ľudia, a nič ich nedelí. Dve ženy, ľudia, ľudskí anjeli. Nechodia k vám len s liekom, keď niečo omína. Nechodia k vám len s ihlou a pumpou morfína. Prichádzajú k vám s časom, ktorý dávajú len vám. Ich pomocou vás ťahajú z hlbokých čiernych jám. Keď strácate sa v chorobe a všetkom, čo vás čaká, keď neviete si poradiť a strach s bolesťou ľaká, vtedy prídu oni, ženy, ľudia, čo nič ich nedelí. Vtedy prídu oni, ženy, ľudskí anjeli. Vrúcna vďaka vám, Simonka a Zuzka, od bolesti, žiaľu, bola naša izba úzka. Vďaka, že ste stáli pri nás každou hodinou a stali ste sa v ťažkých chvíľach našou novou rodinou. Vďaka za objatie, keď oči boli plné slz, keď náš život pokračoval na časový skos. Vďaka za úprimný úsmev, keď nebolo za ťažko prísť. Vďaka za tú podporu, že treba ďalej ísť. Odovzdávam v mene mami veľkú náruč vďaky, aj objatí, koľko treba. Verím, že sa s láskou díva tam, zďaleka, z neba. Vďaka za váš čas a že ste vedeli, že na tomto svete ľudí nič nedelí. Vďaka ľuďom, ako ste vy, a to nadovšetko. Vďaka za ten malý návod, že s láskou sa dá všetko.